Ja vás tu vítam u ďalšieho videa. Dneska to bude také kratšie videjko, ale o to podstatnejšie, pretože ako ste si mohli určite všimnúť, tak sa nachádzame na mojom Twitch kanále. Včera tu prebehol vlastne špeciálny livestream, kde som mal vlastne špeciálnych hostí a bol vlastne Kugi, Kvistík a Fivko. Bol to neskutočne úžasný stream, ďakujem všetkým zúčastneným, čo tu boli, plus chalánom vlastne, ktorí so mnou pretáčali. Bol to fakt neskutočný stream, chcel by som sa tým vlastne všetkým poďakovať. Nesmierne som si to užil, všimol som si, že aj vy, bolo vás tu najviac nejakých 320, plus štandardne vlastne keď tu aj neboli chalani, tak sme sa držali tak okolo 160-ky. Bol to neskutočný stream, vážne. Pre tých, čo tam vlastne nemohli byť, tak momentálne sa nahráva záznam. Problémom je, že som vlastne nemohol, teda ja som to skúšal stiahnuť celé, trvalo to asi hodinu niečo, nakoniec to zamrzlo na 99%, takže som urobil takú jednu vec, ktorá na Twitchi ide, a to je, že som vystrihol všetky tie epic eventy, ktoré som pretáčal, či už svoju postavu alebo fanúšikovské, a dal som to vlastne vystrihnúť a dal som to exportovať na YouTube, bude to mať asi hodinu 50 minút, bohužiaľ. Dúfam, že sa to uploadne na YouTube, aby ste si to mohli aspoň teda pozrieť. Sorry za to, že to bude mať skoro 2 hodiny, tak dúfam, že sa na to mrknete. Bol to fakt neskutočný stream. Plný hecov, plný zvratov, milión pretočených húb a proste všetko, čo k tomu patrí. No a môžete si všimnúť, že sme prekonali dokonca na streame 1000 followerov plus 10 000 hliadnutí, čo je neskutočná vec, pretože ja vlastne za 2 live streamy som dokázal to, čo som dokázal za tie predošlé livestreamy, neviem koľko ich bolo, možno 20 alebo koľko livestreamov, pretože odkedy mám vlastne nový net, tak som vlastne začal ten prvý livestream na nejakých 550 followerov, takže za 2 streamy sme dali toľko, čo za, neviem aká to bola doba, možno 6 mesiacov alebo koľko som vtedy streamoval. A to som streamoval celkom dosť pravidelne určitú dobu. Takže díky moc fakt za to, strašne sme to vyhypovali. No a ako odmenu, vlastne na konci streamu, vlastne po Shakeovi sme hrali sme Pokémonov, to nás po chvíli prestalo baviť, tak sme vlastne prešli na ten Doom 3, ešte môžete vidieť, že tam mám, že bojíme sa u Doom 3, Forehead. Takže no na tom streame ste si mohli všimnúť, že sa trošku tých hororoviek bojím, ja som proste taký, ja nemám moc, nie že nemám rád, ja zbožňujem hororové hry, ale bojím sa u nich proste. Takže niekto vlastne v chatu spomenul, že mám zapnúť proste ten Scary Donate. A ja som povedal, že proste, že nie, že by som to musel zase celé prerábať. Tak ale chcel by som s vami osláviť dneska vlastne špeciálnym streamom, a to je hororovým streamom. Začnem klasicky, asi o 2:00 začne ten stream, takže kto bude mať čas, tak o 2:00, myslím si, že to už by ste mali byť väčšina zo školy doma. Takže začnem Shakeom, budem zase klikať, postaviť svoje, keď tak niečo spláchnem alebo niečo, pohodnotíme alebo tak proste pokecáme. Takže začnem Shakeom, potom zase opäť Pokémon a potom, keď bude tma, tak prejdeme na tú hororovú časť. Mám pripravené, chceli ste Alien Isolation, to mám, no a plus som vytiahol také ESO, a to je Slenderman The Arrival, alebo ako sa to volá. To je fakt hororovka, ako sa patrí, plus možno ešte nejakú nájdem na Steame alebo niekde, tak by som ju kúpil. No a to by sme dali, neviem o koľkej býva tma, nejakej 5., 6., išli by sme asi do nejakej 9. po 10. Nerad by som vás tam nejako dlho zdržoval. Takže určite tam nezabudnite doraziť. Crazy Donate by mal byť nastavený, takže ma môžete prísť vystrašiť a poďme takto spolu osláviť tých 1000 followerov, ktorých sme prelúpali, a dúfam, že to nebude posledná hranica, cez ktorú sme sa dostali. Tak, dúfam, že túto pozvánku dopozeráte až do úplného konca, pretože vás tam čaká jedno menšie prekvapenie. Takže z mojej strany to bude úplne všetko. Teším sa na vás, dúfam, že prídete opäť na stream to vyhypovať. Včera sme fakt, ja som ani nečakal, že dáme proste kvalitku. Kvalitka je vlastne toto. Keď si ukážeme tak, že si môžete vlastne zmeniť video kvalitu, a tu vám vlastne Twitch pustí, až keď tam máte nejakých 150-160 ľudí a vy ste to tam. Vy toto asi po nejakej polhodine sme už mohli si nastaviť kvalitu streamu, čo je úžasná vec. Nie veľa streamerov sa k tomu dostane, k tej kvalitke.
ako tých menších, čo streamujú sem tam a majú málo followerov napríklad ako ja. Takže prídite vyhypovať tých 1000 followerov, prídeme to spolu oslaviť. Budeme sa báť. Takže to by bolo z mojej strany všetko, dúfam, že prídete opäť na stream. Budem rád za to, pokecáme aspoň. No a ak sa videjko páčilo, určite nezabudnite ohodnotiť lajkom, napísať nejaký komentík. Ja sa s vami lúčim a teším u ďalšieho videa. Tak zatiaľ adios.